digitalizácia Slovenska nenapreduje dobre. Všimla si to aj Európska komisia, v jej každoročnom hodnotení obsadzujeme spodné priečky. Štát však verí, že našiel jedno z riešení, ako to zmierniť. Má ani byť schéma tzv. voucherovej podpory. Ako táto schéma funguje, pre koho je určená a prečo práve ona by mala nepriaznivý stav pomôcť zmierniť, nám vysvetlí riaditeľ divízie firemných zákazníkov spoločnosti Slovak Telekom Peter Laco. Aktuálny diel podcastu Share prinášame v spolupráci so spoločnosťou Slovak Telekom. Ja som Maroš Žovčín. Pano dobrý deň, som rád, že ste tu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Čo presne hovorí Európska komisia, alebo teda to jej hodnotenie o stave digitalizácie na Slovensku? No, v stručnosti nič moc dobré, ale to není ako keby, že si, že si to všimla, ako ste hovorili na začiatku. Ona to už vie, pretože ten DES index je s nami nejakú dobu. Čo to vlastne je? DESI index je v princípe nejaké unifikované meranie digitálnej vyspelosti krajín naprieč celou Európskou úniou. Sledujú sa viaceré parametre, konektivita, digitálne zručnosti. A, a, ďalšie ako keby veci, ktoré by mali nejakým spôsobom napovedať tomu, akým spôsobom štát, jeho obyvateľstvo je pripravené čeliť význam digitálnej transformácie. Treba povedať, že ten trend je dlhodobo rovnaký, stabilný, takže stále sme na tom relatívne zle, a, a, tak relatívne tak 23. z 27. krajín hodnotených. A nikomu zatiaľ sa príliš nepodarilo, napriek tomu, že máme veľmi veľa stratégií a dokumentov, ktoré hovoria o tom, že ako to zlepšiť, tak nikomu sa zatiaľ príliš nepodarilo nejak masívne alebo radikálne tú situáciu posunúť. Hovorili ste, že boli rôzne stratégie, ktoré to mali riešiť, zatiaľ sa to nejak veľmi nedarilo. Teraz prichádzajú tieto tzv. vouchery alebo tá schéma tých, tej voucherovej podpory. Čo to vlastne je a ako by to malo pomôcť? Konkrétne schéma voucherovej podpory je v zásade to, o čom to hovorí, že takmer každá firma na Slovensku bude schopná si požiadať o 15 tisícový voucher na základe nejakého veľmi, veľmi jednoduchého na projektiku, ktorý, ktorý zadá, vyberie si svojho dodávateľa pre oblasti ako napríklad cloud, zlepšenie bezpečnosti alebo ochrany pred kybernetickými hrozbami, automatizácia procesov, používanie 5G v priemysle, ale treba povedať zároveň, že je to 15 000 eur, takže ako nedával by som úplne do rovnice, že, že teraz máme tú, túto schému, ktorá kde myslím alokovaná, alokovaná suma nejakých 14 miliónov eur, že, že teraz to bude nejaký ako zásadný game changer pre, pre Slovensko. Samozrejme, je to skvelá vec a my sme živa hlásali, že, že treba týmto spôsobom ako keby časť tých peňazí z Európskej komisie investovať do našich firiem malých, stredných, kľudne aj veľkých, proste, lebo naozaj vidíme, pretože fungujeme vlastne my medzinárodne a vidíme, akým spôsobom jednak tie európske peniaze sú používané v iných krajinách a práve toto je jeden zo spôsobov, ale takisto vidíme, akým spôsobom tie firmy fungujú, akým spôsobom zrýchľujú svoju inovačnú inovačné cykly, ako vyzerajú ich produkty. A v zásade to je extrémne dôležité, aby aj naše, naše firmy boli schopné konkurovať na tomto trhu. Jedným dýchom musím odnosť, som sa na teraz, by som to aj dopovedal, že ten desindex index nie je o jednej voucherovej schéme, ten DESY index je naozaj ďaleko, ďaleko, ďaleko širší, he? pretože v zásade je len nejakým odrazom objemu investovaných prostriedkov do výskumu vývoja, ktorý je u nás naozaj hlboko podpriemerný oproti, oproti iným krajinám, Európskej myslím si 0,8%, tak zhruba 2,2% a bavíme sa o tom, akým spôsobom pripravujeme študentov, žiakov na to, aby boli schopní svoje digitálne zručnosti nejakým spôsobom rozvíjať. Aj samozrejme Slovak Telekom máme našu, našu skvelý príklad Enter, kde učíme, učíme, študentov a takisto učiteľov programovať a vôbec fungovať v tom digitálnom svete. Takže tá šírka toho toho, čo reprezentuje DC Index, je ďaleko, ďaleko širšia ako, ako jedna voucherová schéma. Skúsme ale hovoriť o tom, čomu by tie vouchere mohli pomôcť. Teda Jasné. hovoríte, že sú to malé, stredné firmy alebo Ono sa to v čase menilo. Opravnenie myslím každý podnik na Slovensku, ktorý je zapísaný v obchodnom registri a nemá mm -hmm. podložnosti, ako keď to veľmi, veľmi zjednoduším, takže týka sa, to, týka sa to takmer každej firmy na Slovensku. A reálne to v praxi môžu použiť na čo? Reálne to môžu použiť na riešenia, ktoré sa budú zaoberať analýzou a návrhom zlepšení v oblasti bezpečnosti, ochrane pred kybernetickými hrozbami, na analýzy, ktoré sa budú týkať prechodu do cloudu, na analýzy, ktoré sa budú týkať automatizácie, zrýchlenia procesov, zlepšenia inovačného potenciálu, takže čokoľvek, čo pomôže tej firme byť pripravenejšia a vedieť, čo má spraviť na to, aby bola, aby bola modernejšia, lomeno digitalizovanejšia. Čiže napríklad, je nejaký menší stredný podnik vedia, že nemajú riešenú bezpečnosť, tak môžu sa prihlásiť do výzvy. Potrebujeme taký, áno, a taký hej. balík na to, aby sme si kúpili... Neviem, nejakého dodávateľa alebo zabezpečili dodávateľa alebo kúpili nejaké nástroje. Tak. Nástroj nie. Uh -huh. Je to určené na analýzu a návrh riešenia. Aha, to znamená, nie je to o tom, že si môžete kúpiť software alebo si môžete kúpiť neviem, elektronického vrátnika. Je to naozaj na to, aby sa prepájal ten inovačný potenciál a zlepšenie, zlepšenie tej situácie, aby sa navrhlo. Samotné, samotná dodávka technológií a softveru, hardveru je mhm. mimo. Či oni si vlastne zaplatia to, aby im niekto zhodnotil tú ich situáciu a povedal, potrebujete toto. Navrhol, toto navrhol, toto. jasné. Hej, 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 presne. A musí to byť samozrejme individualizované. To znamená, ako keby každý ten podnik sa očakáva, že sa naozaj spolu s dodávateľom zamyslí a budú sa venovať konkrétnej situácii, pretože každá tá firma je iná. Nedá sa teraz unifikovane povedať, že ja potrebujem tento nástroj a teraz idem plošne, plošne rozdať polke Slovenska. Čiže jedna z tých oblastí je kybernetická bezpečnosť, čiže analýza toho, čo potrebujú, koľko toho potrebujú a tak. Hovorili ste, že potom sú tam oblasti ako cloudové riešenia a ja tak som. ďalej. Čiže vlastne analýza, čo A Návrh, že... návrh takisto, pretože my to voláme, alebo volá sa to cloud, ale v skutočnosti to môže byť viacero technológií, môžu to byť veci, ktoré sú umiestnené v datových centrách, môžu to byť veci, ktoré priamo idú do public cloudu od tých vendorov, Takže návrh toho riešenia môže byť naozaj odlišný pre, pre rôzny typ firmy. Potom sú tam témy, ktoré sa týkajú digitalizácie procesov, to znamená zrýchlenie, automatizácia čohokoľvek, čo sa, týka ako keby, čo sa týka firmných procesov ako takých, rôznych. Nechcem povedať, že nechcem ich menovať teraz, ale naozaj tie možnosti nasadenia tých technológií sú naozaj veľmi široké. Potom sa bavíme o internete veci alebo IoT, kde sa tá firma má pozrieť na to, či má potenciál na to, aby svoje produkty, služby, procesy automatizovala, zrýchlila, aby dodala nejakú kapabilitu svojim produktom, ktorá bude ako keby už naozaj digitalizovaná, pretože IoT je znova téma, ktorá je akože veľmi dôležitá aj pri, pri inováciách konkrétnych, konkrétnych riešení, ktoré tie firmy vyrábajú. No a samozrejme sú tam potom veci, ktoré vznikajú 5G technológií a vôbec nasadenia, nasadenia vyššej konektivity, lebo znova to je trend, ktorý, ktorý je nezastaviteľný, vidíme to všade na svete a vie si pozrieť, či nám dáva zmysel, aby si pokryla napríklad výrobný areál 5G signálom, akým spôsobom sú technologické výhody. Ja teraz nemyslím, že lepšie volám, lebo to nie je o tom. To je o tom, akým spôsobom tie prístroje a komponenty budú medzi sebou komunikovať v tých lat latenciách a tak ďalej. A samozrejme je tam tých veci viacero. Hej. Takže nechcem znova je to, je to o tom, že každá tá výzva sa bude, predpokladám, hodnotiť samostatne, bude sa pozerať na to, aké benefity tá firma si od toho očakáva, lebo to tá firma musí vedieť, čo tým chce dosiahnuť a bude sa to hodnotiť a samozrejme, ako nále sa to dohodnotí a firma bude úspešná, to znamená, bude ten voucher pridelený, tak si ona vlastne veľmi jednoducho len vybere dodávateľa, ktorý je preferovaný, s ktorým chce pracovať. No a potom samozrejme ten výstup sa musí, a teraz špekulujem, ale myslím, že to tam je napísané, že sa bude musieť takisto niekto pozrieť, či dá naozaj to není copy-paste naprieč polko Slovenska, aby naozaj ten výstup dával zmysel, keď to poviem naozaj ľudskou rečou, proste naozaj, aby tá firma z toho dostane tú hodnotu, ktorú toho čakávala a to trošku ďalej a pri aj cloudových riešeniach, internete veci a všetkých týchto veciach, ktoré ste vymenovali, sa stále bavíme o analýzach. Čiže a návrh, vždycky hovoríme o tom, že ten voucher v úvodzovkách preplatí tej firme nejaký návrh toho zlepšenia. Tak. A očakáva sa, že ona potom z vlastných zdrojov si potom zrealizuje ten návrh. Tak ja predpokladám, že áno. áno. Nechcem zavýhlasovať, ale teraz, teraz, vlastne teraz, Hej, a. ale samozrejme, není to o tom, že by im teraz preplatil nákup nových výrobných strojov, hej, uh -huh. no hej však je tá, to ja tá ja suma to tomu menej to. aj zodpoveda, že tých, tých a. 15 tisíc je, je také primerané asi pre priemernú firmu, aby dostala nejaký prvotný, prvotný návrh, analýzu toho, akým spôsobom sa vie posunúť ďalej. Samozrejme, to predpokladá, že ten dodávateľ, ktorý, ktorý bude robiť výkon tej práce, lebo však o tomto je, že bude mať skúsenosť s tými, s tými oblastiami, hej, že Nebudú to naozaj malí hráči, ale niekto, kto naozaj bude schopný im povedať, aké sú trendy a veľmi rýchlo bude mať možno automatizované možnosti a zberu dát, analýzy, bude schopný definovať nejakým spôsobom tie ďalšie kroky. Takže znova to bude dôležité, aby aj tá firma, keď už raz sa na to dá, lebo fajn, že mi to zaplatí ako keby Európska únia, ale si myslím, že to nie ako keby dôvodom, prečo to robiť dôvodom miesto mať naozaj výstup, ktorý bude pre mňa ako pre podnikateľa relevantný a ktorý no. pomôže mne ako podnikateľovi byť, byť efektívnejší, šikovnejší, rýchlejší. V istom zmysle mi to dáva veľký zmysel v tom, že to je na analýzy a vďaka tomu tá spoločnosť potom nerobí ten nákup alebo už tú samotnú investíciu ako keby naslepo, ale že nutí ich to mať datami podložené nejaké budúce rozhodnutia. Samozrejme, a však to je podľa mňa veľmi rozumné. Lebo tak či tak, pokiaľ by sa niekto rozhodol, že ide ako keby meniť svoj, alebo zlepšovať svoj podnikateľský model, tak ja nepredpokladám, že to bude robiť bez toho, že by mal nejakú podložené dátami alebo nejakou naozaj analytickou, návrhovou časťou. Takže z tohto hľadu si myslím, že to je nastavené fajn. My sa bavíme s vami, vy ste zo spoločnosti Slovak Telekom. Akú rolu vlastne v tomto celom zohrávate? Radi by sme samozrejme boli dodávateľ, pretože my sme jedna z najväčších IT spoločností na Slovensku. Dodávateľ tej analýzy. Áno, v rámci tej výzvy, áno, samozrejme. Slovak Telekom je skvelá značka, ale na druhej strane, ako keby veľa ľudí sa potom nechá odviať do toho telko sveta. A v skutočnosti my sme jedna z najväčších IT spoločností na Slovensku a v Európe. A tomu zodpovedá vlastne aj náš revenue share, to znamená, čo sú zdroje našich príjmov. A treba povedať, že to IT hrá veľmi signifikantnú rolu v tom, akým spôsobom my fungujeme na Slovensku a v Európe. A práve tento typ analýz je, je pre nás absolútne štandardný core business. Robíme to pre našich zákazníkov, sú s nami spokojní a zároveň, čo treba dodať je, že sme zároveň jeden z najväčších prevádzkovateľov ako keby IT, infraštruktúry a telkoinfraštruktúry, na konci dňa sme veľkým operátor. takže veľa z tých vecí, ktoré my sa naučíme na našich akože naozaj špičkových technológiách, sme schopní práve preniesť aj, aj koncovým zákazníkom v oblasti IT. A vy sa venujete analýzam vo všetkých z tých oblastí, ktoré sme vymenovali? Áno, bezpečnosť, cloud, automatizácia. IoT, to sú absolútne korové oblasti. Samozrejme, ak sú tam témy, ktoré sa budú týkať naozaj špecifických technológií alebo nejakých naozaj vecí, ktoré sú mimo nás, tak samozrejme bude lepšie, ak si, ak si podnikateľ vyberie niekoho, kto je v tom odborník, ale samozrejme máme veľmi široký ekosystém partnerov, s ktorými robíme, pretože my sme v princípe naozaj veľakrát integrátorom, takže pozeráme sa na, na tie veci end-to-end, -end, od, od, od samotného návrhu až po dodávku a prevádzku. Vieme na záver povedať nejaké také technikálie, kto sa môže do tej výzvy prihlásiť, sme povedali, odkedy do kedy, komu, kto to manažuje. Tak výzvu, pokiaľ vyhlasuje úrad vlády a je alokovaný 14 miliónov eur, CCA 14 miliónov 634 tisíc. A je to samozrejme ako financ z plánu obnovy a ďalších. Výzva je otvorená od 14.8. Myslím, je potrebné sa registrovať do informačného systému plánu obnovy a potom je tam proces, kedy sa, kedy sa dávajú žiadosti, tie žiadosti budú vyhodnocované, ako náhle tá žiadosť bude vyhodnotená ako úspešná, tak si bude schopný podnikateľ, firma vybrať svojho dodávateľa veľmi jednoducho. No a potom samozrejme tam nejaký proces refundácie, ktorý, ktorý bude bežať po dodávke samotnej analýzy a návrhu riešenia. A teda musia sa stihnúť prihlásiť, kým sa neminú tie finančné prostriedky. Áno, alebo sa možno jedno dňa navýšia, neviem, uvidíme, ale nechcem hovoriť za vyhlasovateľa, lebo mi to neprislucha. Ďakujem, pán Láco, že ste si našli čas, vyzerá to zaujímavé. Dúfam, že to asi, to asi to úplne nezmení ten index, jak ste hovorili, ale že mohlo by to naštartovať dobrým smerom aspoň túto oblasť vlastne rozvoja týchto spoločností. Ja, ja pevne verím, že áno, lebo ako som povedal, vidíme, že v iných krajinách, kde pôsobíme ako, ako firma skupiny Deutsche Telekom, je to štandardný, štandardný systém podpory uh -huh. práve podnikateľského prostredia a my sme toho a ja som osobne toho veľký zastanca, lebo myslím si, že ten podnikateľ najlepšie vie, akým spôsobom pomôcť samému sebe. A treba mu umožniť e, tú pomoc, pretože, pretože inde to funguje úplne bežne a tým pádom strácame. Ak to nebudeme robiť, tak budeme postupne strácať konkurencieschopnosť schopnosť na Európskom trhu. Takže ja som toho veľký zastanca. Ďakujem ešte raz a želám ešte pekný deň. Príjemný deň aj vám aj poslucháčom. Technologický podcast Share nájdete na ktorejkoľvek podcastovej platforme, ako aj v službách Spotify, Apple Podcast či Google Podcasts. Prihlásiť sa môžete na odber, aby ste nezmeškali žiadne nové časti. Ak nám chcete niečo odkázať, napíšte nám na podcasty KSK.